Ahojte, robím rozhovor s mojím ockom na tému život pred vstupom do Európskej únie a súčasnosti. Naša prvá otázka znie, aká bola dostupnosť potravín a oblečenia pred vstupom do Európskej únie? Tak v minulosti bola dostupnosť oveľa nižšia a bol menší výber celkového sortimentu spotrebného tovaru, ako sú potraviny, oblečenie, elektronika, nábytok. V súčasnosti je toho tovaru o mnoho viacej, je väčšia možnosť výberu a z toho nám vyplýva jedna negatíva a to je, že z tých prebytkov nám vzniká veľa odpadu. Tovar je vyrábaný, dá sa povedať, jednorazovo, ktorý nevydrží také dlhé obdobie, ako bol vyrábaný za socializmu a tým nám vzniká dosť veľa odpadu, ktorý je problém zhodnocovať a recyklovať. Čo si myslíte o stave slovenského poľnohospodárstva v socializme v porovnaní s dneškom? No, myslím si, že v socializme sme mali jednotné rolnícke družstva a štátne majetky, ktoré pestovali oveľa viac poľnohospodárskych plodín, ako je v súčasnosti. Potravinovo sme boli sebestační a dôležité je, že potraviny dorábané u nás boli oveľa kvalitnejšie a zdravšie ako v súčasnosti dovážané z krajín západnej Európy. Problém vidím aj v tom, že po vstupe do Európskej únie sú farmári hospodáriaci v západných krajinách lepšie dotovaní ako farmári vo východných krajinách východného bloku. Z toho vyplývajú problémy, že naši farmári nedokážu konkurovať západným krajinám a väčšina tovaru nekvalitného sa dováža. Porovnajte možnosti cestovania ľudí za čas socializmu pred vstupom do Európskej únie a súčasnosti. Ak môžem porovnať, tak za socializmu boli veľmi obmedzené možnosti cestovania do zahraničia. Bežní ľudia sa do zahraničia prakticky ani nedostali. Pred vstupom do Európskej únie sa tie možnosti zlepšili, boli pasy a na pas sa dalo vycestovať do ktorejkoľvek krajiny. Ideálne situácie vznikli po vstupe do Európskej únie, kedy v rámci Európskej únie nám možnosti cestovania sa tak zjednodušili, že nám stačí občiansky preukaz, pas nie je potrebný a tým pádom je tam voľný pohyb občanov medzi jednotlivými republikami. Porovnajte bývalú československú menu a euro. Tak v socializme boli nižšie platy, ale aj ceny potravín a služieb boli adekvátne k tomu prispôsobené a tiež boli nižšie. V súčasnosti ceny potravín oproti platom dosť výrazne stúpli, čiže ten rozdiel podľa môjho názoru sa zväčšil. Zase výhoda je tá, že v socializme bolo možné platiť len v hotovosti, v korunách, kdežto v súčasnosti možnosti platby sú cez kartu, v hotovosti, mobilom, oveľa väčšie možnosti ako voľakedy. Aký bol spôsob komunikácie za socializmu a v súčasnosti? No, môžem povedať, že v minulosti bol väčší osobný kontakt, ako je teraz, nakoľko predtým neexistovali mobily, sociálne siete, ani nič podobné. A preto ľudia, ak si chceli niečo povedať, viac sa stretávali, viac spolu komunikovali a tým pádom všetko bolo osobnejšie. Na druhej strane, dnes mladí ľudia komunikujú cez sociálne siete. Má to aj tie výhody, že majú informácie z prvej ruky i hneď dostupné. Z týchto odpovedí je zrejme, že život pred vstupom do Európskej únie bol odlišný. Či lepší, či horší, posúďte sami. Ďakujem. Dovidenia.